Dnes si trochu spoločne preberme Božie slovo s kázňou nazvanou Kírovo dojatie a naša budúcnosť. Nie je pravda, že budúcnosť začína dnes? Keďže budúcnosť začína dnes, musíme sa vzdať všetkého, čo pominulo. Od tejto chvíle si začnime všetci formovať budúcnosť, po ktorej túžime. Aká je teda naša duchovná budúcnosť? Keď zvážime veľa vecí, ktoré Boh predurčil a sľúbil, môžeme skutočne vidieť, že nám bola prisľúbená večná budúcnosť. V proroctvách proroka Daniela a apoštola Jána nás Biblia učí, že našou budúcnosťou je byť s Bohom po celú večnosť. Tie proroctvá nám odhaľujú, že budeme prebývať vo svete, kde sa budeme tešiť z večného života a večných požehnaní. Dnes, ako toto budeme skúmať v Biblii, si chvíľu porovnajme dojatie, ktoré cítil Kíros, a dojatie, ktoré cítime my v tomto čase. Najprv sa pozrime, čo Biblia hovorí o našej budúcnosti. Nalistujme si knihu Zjavenie apoštola Jána, kapitola 22, verš 1. Pozrime sa do knihy Zjavenie apoštola Jána, kapitola 22, verš 1. Potom mi ukázal rieku vody života, čistú ako kryštáľ, vytekajúcu od Božieho a Baránkovho trónu. Uprostred jeho námestia z oboch strán rieky je strom života, ktorý prináša 12 ráz ovocie. Každý mesiac dáva svoje ovocie a lístie stromu je na uzdravenie národov. Už nikdy nebude nič prekliaté. V ňom bude trón Boha a Baránka a jeho služobníci mu budú slúžiť. Budú hľadieť na jeho tvár a na čele budú mať jeho meno. Noci už nebude a nebudú potrebovať svetlo lampy ani svetlo slnka, lebo im bude žiariť Pán Boh a budú, čo budú, kráľovať na veky vekov. Toto je naša budúcnosť. Keď uvážite, že naša budúcnosť je zaznamenaná v písmach, aké myšlienky alebo pocity vrú vo vašich srdciach? Ste rovnako dojatí, ako bol Kíros? Keď si Kíros prečítal o svojej vlastnej budúcnosti, zaznamenanej v Izaiášovi kapitola 45, hlboko ho zasiahlo zistenie, že takéto proroctvo bolo napísané v Biblii. Keď nám Boh ukáže, čo naplánoval pre našu budúcnosť, nebolo by správne, aby sme to len tak odbili slovami no, myslím, že Biblia spomína niečo také. Však? Keď Kíros, ktorý si myslel, že si vybudoval svoje mocné impérium vlastnými úspechmi a víťazstvami, uvidel proroctvá o sebe v Biblii, uvedomil si, že to Boh sľúbil už predom. Ja pôjdem pred tebou. Urovnám, kovové brány prelomím a železné závory pozrážam. Kíros bol prekvapený, keď videl, že Boh ho už vo všetkom predbehol. Udelil mu svätý titul a predpovedal a prisľúbil výsledok všetkých jeho víťazstiev. Keď dnes čítate Zjavenie apoštola Jána kapitola 22, prejavuje sa vo vašich srdciach rovnaký pocit úžasu? Naozaj? Ak áno, môžeme povedať, že také je srdce, ktoré skutočne prijalo Ducha Svätého. Boh nám sľubuje, už nikdy nebude nič prekliaté. V ňom bude trón Boha a Baránka a jeho služobníci mu budú slúžiť a budú kráľovať na veky vekov. Aj keď jeho skutky už boli vykonané,
Kýros bol tak ohromený tým, že o ňom vôbec existovali záznamy v Biblii a že proroci prednášali tieto proroctvá počas stoviek rokov. Preto prepustil všetkých zajatých Izraelitov a umožnil im vrátiť sa do svojej vlasti. Kýros ich nielenže oslobodil z otroctva, ale ešte im aj prikázal: choďte a postavte chrám svojmu Bohu. Nielenže povolil stavbu chrámu, ale urobil aj pozoruhodný krok: podpora projektu poskytnutím rôzneho materiálu. Nie je to dôkaz, že proroctvo proroka Izaiáša sa hlboko dotklo Kýrovho srdca. Perský král Kýros a Perská ríša sú kráľ a národ neveriaci v Boha. Ale i napriek tomu Kýros oslobodil všetkých tých otrokov. Hoci ponechať si Izraelitov by jeho národu prinieslo veľký ekonomický prospech, Kýros ich všetkých oslobodil z otroctva. Prikázal im: choďte do Jeruzalema a postavte Boží chrám, a dokonca im dodal všetok materiál na jeho stavbu. Bol hlboko zasiahnutý jednoducho tým, že si uvedomil, že záznam o ňom sa vyskytol medzi proroctvami Biblie. Boh nám prostredníctvom Biblie odhaľuje tak veľa o našej budúcnosti. Napriek tomu skutočne vykonávame dielo, ktoré nám Boh prikázal, celým svojim srdcom a dušou, naplnení rovnakou hlbokou radosťou a presvedčením ako Kýros? V našej dobe, napriek nespočetným záznamom o nás v Biblii, ich často považujeme za príliš obyčajné. Jednoducho si myslíme, zjavne sú takéto veci zaznamenané v Biblii. Bratia a sestry, nie sme ústrednými postavami proroctva, ktoré hovorí, že budeme kráľovať na veky vekov? Napriek tomu s nimi niektorí z nás zaobchádzame, ako keby to boli príbehy o niekom inom. Pozrime sa teraz spolu na slová o našej budúcnosti, ktoré sa nachádzajú v knihe Zjavenie apoštola Jána, kapitola 21. Kapitola 21, verš 1. Videl som nové nebo a novú zem, lebo prvé nebo a prvá zem sa pominuli a ani mora už niet. A videl som, ako z neba od Boha zostupuje sväté mesto, Nový Jeruzalem, vystrojené ako nevesta, ozdobená pre svojho ženícha. A počul som mohutný hlas od trónu hovoriť: hľa, Boží stánok je medzi ľuďmi a bude medzi nimi prebývať. Oni budú jeho ľudom a sám Boh, ich Boh, bude s nimi. Zotrie im z očí každú slzu a už nebude smrti ani žiaľu, ani náreku, ani bolesti viac nebude, lebo prvé sa pominulo. A ten, čo sedel na tróne, povedal: hľa, všetko robím nové. A hovoril: píš, tieto slová sú verné a pravdivé. My sme tí, ktorí dostali prisľúbený večný svet, kde už nebude smrť, ani smútok, ani pláč, ani bolesť. Nie sú všetky tieto sľuby dané nebeským deťom v Sione, ktoré dnes uctievajú otca a matku v pravde novej zmluvy? Ak by Kýros videl toto slávne videnie, ako by sa mu zachvelo srdce. Musíme sa na chvíľu zamyslieť a položiť si otázku. Sme dojatí viac než Kýros? Tak ako on videl proroctvo a okamžite podľa neho konal, prebúdza sa v našom vnútri naše srdce plné viery a núti nás plniť proroctvá, ktoré sú o nás v Biblii napísané. Toto je kľúčový bod, ktorý musíme zvážiť, keď meriame našu odpoveď na to, ako hlboko bol Kýros dojatý. Je napísané, že sám Boh bude s nimi. Zotrie im z očí každú slzu a už nebude smrti. V tejto pasáži, kde je napísané s nimi,
vám navrhujem dosadiť svoje vlastné meno. Kráľ Kýros bol premožený emóciami a úžasom už len preto, že jeho meno Kýros bolo zaznamenané v proroctvách. Boh sľúbil, že bude s nimi a zotrie im každú slzu z očí. V tejto skupine nimi sú zaznamenané vaše mená. Ako meno Daniel, tak aj Jakub, Martina aj Ján. Všetci títo jednotlivci sú zahrnutí v tomto jedinom slove nimi. Dnes je pre nás nevyhnutné dosadiť svoje vlastné mená do tohto proroctva a preskúmať slávnu budúcnosť, ktorá nás čaká. Aj keď je určite dôležité usilovne študovať Bibliu, ovládať jej učenie, zapamätať si verše a hlásať Božie slovo s dobrou výrečnosťou, rovnako dôležitý je aj hlboký cit, aký prežíval Kýros. Keď sa pozrieme do Biblie, uvedomíme si, Boh takto zaznamenal moju budúcnosť pred 2000 rokmi. Uvažovaním nad týmto musíme všetci pristupovať k dielu Evanjelia s ešte hlbším citom než Kýros. Bratia a sestry, keď si predstavujeme našu budúcnosť, aká bude, tak slávna budúcnosť nás čaká. Svet bez smrti, svet bez utrpenia, bez smútku a bez bolesti. Toto je svet, ktorý im bude daný. Tam bude Boh s Danielom, bude s Martinou. Dostali sme prísľub 1000-krát či až 10 000-krát úžasnejší ako Kýros, lenže sme dojatí oveľa menej ako on? Nemalo by to byť nepriateľné? Od tejto chvíle musíme všetci otvoriť naše duchovné oči do Korán. Zamerať svoju nádej na budúci svet, ktorý pre nás Boh pripravil, a usilovne bežať v pretekoch, ktoré sú pred nami. Na jedno z mnohých prisľúbení, ktoré nám Boh dal, sa pozrime do Jána kapitola 14. Pozrime sa na slová v Evanjeliu podľa Jána kapitola 14, verš 1. Nech sa vám srdce nevzrušuje. Veríte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby to tak nebolo, bol by som vám povedal, že vám idem pripraviť miesto? Keď odídem a pripravím vám miesto, zasa prídem a vezmem vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. Aby nás priviedol do Božieho večného domova, Ježiš Kristus pripravil túto cestu so sľubom. Zasa prídem a vezmem vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja, a prebývali tam so mnou na veky vekov. Len existovať ako svätí obyvatelia neba by bola dostatočným dôvodom na vzdávanie vďaky. Ježiš však povedal: Urobím z vás kráľovské kňazstvo, ktoré bude kráľovať na veky vekov. Navyše, ako keby to, za čo máme byť vďační, nestačilo, tiež sľúbil: Dám vám svet, kde už niet smrti ani žiaľu, plaču ani bolesti. Kto na celom tomto svete má budúcnosť slávnejšiu, bezpečnejšiu a istejšiu vo svojom sľube než my? Nikto okrem nás, detí Siona, nedostal takéto prisľúbenia. Keď Kýros videl svoje meno, že sa objavilo v knihe proroka Izaiáša, bol úplne prekvapený a uvedomil si: Naozaj, všetko, čo som doteraz dosiahol, nebolo moje dielo. Bolo toho dosiahnuté len Božou rukou. Bol tak hlboko dojatý z proroctva, ktoré sa týkalo len pozemských záležitostí. Ešte k tomuto boli len dočasné záležitosti. Potom čo naša situácia? Ako dlho sa budeme tešiť z toho, čo nám bolo sľúbené? Je to len na veky? Nie je v Biblii napísané na veky dvakrát? Je tam napísané na veky a na veky vekov.
Neexistujú žiadne iné slová, ktoré by to vyjadrili. Kráľovstvo si udržia na veky a na veky vekov. Za našimi menami stojí Božie slovo, ktoré nám prisľúbilo a zaručilo takúto budúcnosť. Vždy, keď čítame Bibliu, je dôležité poznať udalosti, ktoré zaznamenáva, ako napríklad Ježiš sa narodil v Betleheme a prišli mudrci a klaňali sa mu. Avšak prostredníctvom týchto správ si musíme byť schopní položiť hĺbšiu otázku. Čo nám Ježiš prišiel na túto zem dať? Môžeme považovať budúcnosť Kýra za skvelú, ale pamätajme, že Boh nám dal milostivú budúcnosť, ktorá sa s ničím nedá porovnať. Takú, ktorá je tak rozsiahla a nezmerateľná, tak nepredstaviteľná pre ľudí tohto sveta. Pri predstave na budúcnosť, ktorá mu bola predložená, takú, ktorú mu Boh dovolil, Kýros prepustil všetkých Izraelitov. Ak by sme brali do úvahy ekonomický záujem národa, toto rozhodnutie bolo ohromnou stratou. V tom čase, napriek obrovskému ekonomickému potenciálu, ktorý mohol byť realizovaný vďaka toľkým otrokom, všetkých ich oslobodil a zbavil otroctva. Potom prikázal: choďte do Jeruzalema a postavte chrám Pánovi Bohu Izraela. Kýros zašiel ďalej než len, že vydal nariadenie. Dokonca poskytol rôznu podporu potrebnú na prestavbu chrámu. Dnes nám Boh dáva budúcnosť oveľa žiarivejšiu a slávnejšiu ako Kýrovu. Ak však to, čo uvádzame do praxe, nepredstavuje ani 1/1000 alebo 1/10 000 toho, čo učinil Kýros, nebolo by to skutočne hanebné? Aj keď nám Boh udelil oveľa väčšiu milosť, chýba nám práve a zmysluplné uvedomenie si toho všetkého. Keď o tom premýšľame, mali by sme byť nútení položiť si otázku. Čo to znamená, ak je naše srdce zasiahnuté menej ako Kýrovo? Bratia a sestry, verím, že si všetci nájdeme chvíľu na to, aby sme sa nad tým hlboko zamysleli a zapojili sa do úprimnej sebareflexie. V Jánovi v kapitole 14 tiež nájdeme verše, kde nám Ježiš ukazuje, ako pre nás pripravuje večný domov hovoriac: v dome môjho otca je mnoho príbytkov. Odídem a pripravím vám miesto. Nalistujme si Lukáša kapitolu 19. Kapitola 19, verš 12. A tak povedal: istý človek vznešeného pôvodu odchádzal do ďalekej krajiny prevziať kráľovstvo a potom sa mal vrátiť. Zavolal si svojich 10 sluhov, dal im 10 mín a povedal im: obchodujte, kým sa nevrátim. Ale jeho občania ho nenávideli a vyslali za ním posolstvo s odkazom: nechceme, aby tento nad nami kráľoval. Keď sa po prevzatí kráľovstva vrátil, dal si zavolať sluhov, ktorým dal peniaze, aby zistil, koľko kto získal. Prišiel prvý a vravel: pane, tvoja mína získala 10 mín. On mu povedal: správne, dobrý sluha, pretože si bol verný v maličkosti, maj moc nad 10 mestami. Prišiel druhý a vravel: pane, tvoja mína vyniesla 5 mín. Aj tomuto povedal: ty maj moc nad 5 mestami. Iný prišiel a hovoril: pane, hľa tvoja mína, mal som ju uloženú v šatke. Bál som sa ťa, lebo si prísny človek. Berieš, čo si neuložil, a žnieš, čo si nezasial. On mu povedal: zlý sluha, podľa tvojich vlastných slov ťa súdim. Vedel si, že som prísny človek, že beriem, čo som si neuložil, a žnem, čo som nezasial. Prečo si teda nedal moje peniaze peňazomencom? A ja by som si ich bol po návrate vybral aj s úrokmi. A tým, čo tam stáli, povedal: vezmite mu mínu a dajte ju tomu, čo má 10 mín. Oni mu vraveli: pane, veď má 10 mín. Hovorím vám, každému, kto má, ešte sa pridá, ale kto nemá, tomu sa vezme aj to, čo má.
A mojich nepriateľov, čo nechceli, aby som nad nimi kráľoval, privedte sem a pobite ich predo mnou. Tu v podobenstve o 10 mínach Lukáš kapitola 19 popisuje budúcnosť jedného sluhu, ktorý si jednoducho svoju mínu nechal, ako aj budúcnosť ďalšieho sluhu, ktorý si vzal svoju jednu mínu a zarobil 10 ďalších. Budúcnosť, koho si myslíte, je lepšia? Budúcnosť toho sluhu, ktorému zostala jeho jedna mína, alebo budúcnosť toho, ktorý zarobil o 10 viac? Ak uznáme, že budúcnosť sluhu, ktorý zarobil 10 mín, je lepšia, musíme si ju stanoviť za náš cieľ. Potom čo musíme urobiť, aby sme zarobili 10 mín? Na dosiahnutie tohto cieľa musíme niečo skutočne učiniť. To znamená dotiahnuť to do konca. Kýros sa neuspokojil len s proroctvom o sebe. V proroctve sa písalo tiež o oslobodení Božieho ľudu od ich zajatcov a o prestavbe chrámu. Čo teda urobil v súlade s týmto proroctvom? Pretože tomu veril, vykonal to presne tak, ako bolo prorokované. Oslobodil všetkých Izraelitov. V tom čase bolo zajatie ľudí z dobitých národov na prácu významnou podporou pre hospodárstvo. Napriek tomu Kýros všetkých Izraelitov prepustil a akceptoval značné škody, ktoré by to spôsobilo ekonomike jeho národa. Okrem toho neprikázal im dokonca, aby išli do Jeruzalema a postavili chrám pre Boha? Nielenže vydal príkaz, ale dodal aj všetok materiál na stavbu chrámu. Keď uvažujeme o tomto podobenstve, sú niektorí, ktorí budú mať budúcnosť 10 mín a iní budú mať budúcnosť 5 mín. Žiaľ, budú aj takí, ktorých budúcnosť bude 1 mína. Boh pre nás všetkých pripravuje budúcnosť kráľovského kňazstva v nebeskom kráľovstve. Slávnu budúcnosť, z ktorej sa budeme tešiť celú večnosť. Nemali by sme sa preto snažiť vytvoriť budúcnosť, kde získame 10 mín, namiesto budúcnosti, kde nám zostane len 1 mína? Pozorne si prečítajme tiež prorocké slová v Izaiášovi, kapitola 60, verš 1. Vstaň, zasvieť, veď prišlo tvoje svetlo a sláva Pánova sa zaskvela nad tebou. Lebo hľa tma pokrýva zem a temnota národy, ale nad tebou sa zaskvel Pán a jeho sláva sa zjavila nad tebou. Národy prichádzajú k tvojmu svetlu a králi k žiare, čo ti vzišla. Zdvihni si vôkol oči a pozri, všetci sa zišli, prišli k tebe. Tvoji synovia prídu zďaleka a céry ti z kraj sveta povstanú. Prejdime k veršu 20. Tvoj slnko už nezapadne a z tvojho mesiaca neubudne, lebo ti bude Pán večným svetlom. Ukončia sa dni tvojho zármutku. A tvoj ľud, všetko spravodliví, budú vládnuť krajinou na veky. Štepy môjho sadu, dielo mojich rúk, ktorým sa oslávim. Ten najmenší bude kmeňom, najdrobnejší mocným národom. Ja, Pán, to v príhodnom čase urýchlim. Toto je budúcnosť, ktorá nás čaká. Toto je prorocká scéna, ktorú Boh ukázal prostredníctvom proroka Izaiáša asi pred 2700 rokmi. Keď sa bude kázať sláva Jeruzalema, našej nebeskej matky, v Samárii a až do končín zeme, ten najmenší bude kmeňom, najdrobnejší mocným národom. Nemali by sme preto napredovať s absolútnou vierou, že sa všetky tieto proroctvá určite splnia? Rovnako ako Kýros konal rozhodne v reakcii na to, čo pre neho bolo dosiahnuté,
Nemali by sme sa aj my aktívne usilovať o našu budúcnosť podľa vôle Božieho proroctva? Poďme sa teda pozrieť na niekoľko ďalších prorockých scén, ktoré nám Boh ukázal. Evanjelium podľa Matúša, kapitola 24. Pozrime sa spolu do Matúša, kapitola 24, verš 13. Ale kto vytrvá do konca, bude spasený. Toto evanjelium o kráľovstve sa bude hlásať po celom svete, na svedectvo všetkým národom. Evanjelium o nebeskom kráľovstve sa bude určite kázať po celom svete. Ale nekončí to len kázaním evanjelia. Nalistujme si prvý list Solunčanom kapitola 4, verš 16, aby sme videli, ako Boh povedal, že znova príde na túto zem. Vždy musíme ďakovať, že žijeme v generácii, kde môžeme tieto veci zažiť a byť svedkami týchto vecí na vlastné oči. Pozrime sa do kapitoly 4, verš 16. Lebo napovel nahlas archaniela a zvuk Božej polnice sám Pán zostúpi z neba. A tí, čo umreli v Kristovi, vstanú prví. Potom my, čo žijeme a zostaneme, budeme spolu s nimi v oblakoch uchvátení do vzduchu v ústrety Pánovi. A tak budeme navždy s Pánom. Preto sa potešujte navzájom týmito slovami. Nie sú toto práve veci, ktoré musíme všetci zažiť na našej ceste do večného nebeského kráľovstva? Toto všetko je tak vzrušujúce. Táto séria udalostí je skutočne neuveriteľná a úžasná. Boh už zaznamenal všetky tieto veci. Pre naše blaho Boh nám dal nielen desiatky, ale stovky, ba dokonca tisíce proroctiev. Boh nás teraz vedie týmto procesom a sľubuje, že v budúcnosti budeme všetci na trónoch ako kráľovské kňazstvo v nebeskom kráľovstve. Preto nikdy nesmieme dovoliť, aby naše srdcia boli uchvátené pominuteľnými vecami tejto zeme, výmenou za stratu našej večnej nádeje na nebo. Nebolo by pre našu budúcnosť oveľa lepšie byť ako ten, kto získal 10 mín, a nie ako ten, kto získal len jednu? Aby sme to dosiahli, žijeme v čase, ktorý máme v tejto dobe. S úplnou poslušnosťou Božiemu slovu a úsilovne hlásajme evanjelium. Modlím sa, aby takto všetci členovia našej sionskej rodiny nezískali len 10 mín, ale o 100, 1000 alebo dokonca 10 000 viac. Skúsme pochopiť radosť a úžas, ktoré zažil Kýros. Jeho meno bolo zaznamenané v predstihu stoviek rokov. Čosi úžasné. Všetko, čo mal dosiahnuť, bolo tiež zaznamenané. Toto je skutočne niečo úžasné. Dokonca aj v proroctvách prorokov zaznamenaných v Biblii asi pred 2700 rokmi Boh už predpovedal, čo budeme robiť v tomto veku. V proroctvách spred 2000 rokov Boh už zaznamenal, čím sa staneme v budúcnosti. Zdedíme od Boha večný svet, kde už nebude smrť, smútok ani plač. Skutočnosť, že dostaneme toto dedičstvo, je tiež už zaznamenaná v Biblii. Nie je to oveľa cennejšie ako nejaký byt na tomto svete? Bez ohľadu na to, ako úžasných môže byť 10 alebo 20 rokov života na tomto svete, nie je život, ktorý je večný, život, ktorý trvá večné veky, nekonečne cennejší? Porovnajme si trochu našu budúcnosť s budúcnosťou Kýra. Jeho sláva nie je hodná porovnávania so slávou, ktorú dostaneme my. Napriek tomu dojatý aj v malej miere, Kýros dosiahol veľkého diela. Vzhľadom na veľkolepú budúcnosť, ktorú pre nás Boh pripravil, mali by sme žiť svoj život zavalený ťažkosťami a smútkom? Práve v tejto chvíli si ešte raz urobme v našom srdci nové predsavzatie.
A držme sa nádeje na budúcnosť, ktorú nám Boh dal, a nikdy ju neopustme. Úprimne sa modlím, aby sme sa všetci stali nebeskou rodinou, deťmi Siona, ktoré usilovne bežia na pretekoch, ktoré sú pred nami. Týmto by som rád ukončil dnešnú kázeň. Ďakujem veľmi pekne.